Čauko ľudia, Piro Destroyerská, Ohňostroj, Bonanza, Firework, Rugby. Ideme na to ľudia, minulý rok. Ideme na to, brat, dievča, kamarát, čauko, blieť. Ľudia, ideme na to. Ľudia, bude to epic. Jebe. To je pekné, fakt. To keď aj zaserem ľudia, to je jak ja prdím do piči. Oje. Šuty kurva. Ciebie.
Pozor. Wow. Steve, ty jste šel, když to je. Wow, páč, páč. Wow. Tak včelí. Kurva. Jebe. Pozor. Pozor. Jebe. Jsou šupí jak kokot. Jak hvězdy. Pozor. To je všetko, kurva? Pálko, ide, pozor.
Ide ešte vacej, no. Kokot. Jaký šupý kokot. Čo ti jebe? Ľudia, prírodosť čo dajte, ak sa vám páčilo, like, šok, čauko ľudia, čau.